či oni dvaja není sú do seba. Z dôvodu nenaplnenia tej lásky si robia zle. Keď Matovič najviac túžil potom Richardovi, odletel mu do Dubaja. Keď zase Richard potom Igorovi, tak mu schválne napísal na Facebook, som hetero. Takto sa oni navzájom trápia, lebo vedia, že to, im to okolie nedopraje. O 100 rokov tu nebude akože najväčší príbeh nenaplnenej lásky Romeo a Julia, nie, tu bude Richard a Igor. 7 dnes o 21.50 na Jojke.